Študijný program, misijná a charitatívna práca predsa len nie je takým bežným vo svete. Tak máš pravdu. Štúdium misia charity alebo misijnej a charitatívnej práce je alternatívou k štúdiu sociálnej práce. Je to štúdium, ktoré navyše okrem sociálnej práce má portfólium predmetov z oblasti misiológie, z oblasti kresťanskej sociálnej náuky, z oblasti zdravotníckych disciplín, ošetrovateľstvo, prvá pomoc a samozrejme aj z oblasti kulturológie, kultúrnej a sociálnej antropológie. Toto formuje portfólio alebo ten profil nášho absolventa. Čo súčasné výzvy, globálne výzvy, humanitárna práca, rozvojová práca a teda aj komunitný rozvoj? Tá genéza toho programu je samozrejme staršia, dlhšia. Máme asi 25-ročné výročie. Vznikli sme na Trnavskej univerzite, potom profesor Krčmery založil Vysokú školu svätej Alžbety, takže sme prešli z Trnavskej univerzity do Bratislavy na Alžbetu. No a naši študenti v rámci svojich odborných praxí majú samozrejme možnosť ich vykonať v našich tzv. Projektoch rozvojových, niekedy aj humanitárnych projektoch vo svete. A tým najdôležitejším miestom pre profesora Krčmeryho bola Afrika, samozrejme to bola jeho srdcovka. V Kenii máme také hlavné centrum, hlavný stan, kde študenti môžu si uskutočniť svoju prax, napríklad na projekte v Kisumu, pri práci s chlapcami z ulic, alebo v hlavnom meste Nairobi, v škole základnej a strednej a tak ďalej.